Porovnajme si cvičenie, ktoré ja volám doplňovačka, cvičenie doplňovačku v taliančine a prekladovú vetu zo slovenčiny do taliančiny. Toto je veľmi dôležité. Takže máme tie klasické cvičenia, doplňovačky, kúpime si nejaký cvičák, vypracovaný Talianmi a máme tam takúto vetičku, prvá. Io, niečo, máme doplniť volere, vyčasovať arrivare in tempo all'appuntamento. Našou úlohou je doplniť to sloveso volere do správnej osoby, do správneho tvaru, do správneho času. Takže čo urobíme? Vyčasujeme si io voglio arrivare in tempo all'appuntamento. Ja chcem prísť na čas na stretnutie. Toto je pasívna taliančina. Prečo je to pasívna taliančina? Pretože tam sme nevynaložili námahu. Vyčasovali sme to, to volere. Už sme tam všetko mali dané. Všetko sme tam mali dané. Mali sme tam dané sloveso, celú vetu, predložky, in tempo, all'appuntamento. Čiže našou jedinou úlohou bolo vyčasovať to sloviesko, volere, do danej osoby, ale keď sa nad tým zamyslíte, tak neviem, že do akej miery to má zmysel. Pretože ty vlastne ako keby si není prítomný v tej celej vete. Jediná tvoja úloha je doplniť to volere do správnej osoby a to ostatné je ako keby disconnesso, ako keby to nie je vôbec jeden celok. Lebo ty to tam doplníš, no a tak si preložíš vetu, ale ty sa vôbec nesústredíš na tie predložky. Lebo tvoja myseľ dostala pokyn doplniť tamto volere. A už ona sa nesústredí na to in tempo, že sa povie arrivare in tempo. Nesústredí sa na to, že sa povie arrivare in tempo al appuntamento. Ako sa píše appuntamento. Arrivare, prečo tam je v neurčitku. Prečo tam nie je predložka medzi volere a arrivare. Vôbec sa na takéto veci nesústreďuje. Tvoja myseľ. Čiže je to pasívna taliančina. Táto doplňovačka je pasívna taliančina. Malo by to väčší zmysel, keď si už chcete robiť doplňovačky, keby ste si toto urobili, že si zoberete tú vetu, a poprvé, dobre, doplníme si tamto voglio, potom si vypíšeme do zošitka arrivare in tempo all'appuntamento, že si vypíšeme tie predložky. Že si napíšeme medzi volere a arrivare nie je žiadna predložka. A potom si tú vetu preložíme do slovenčiny. A ja neviem, o týždeň, alebo všetky tie vety, alebo v cvičení nie je len jedna veta, všetky tie vety si potom o týždeň znova preložíme zo slovenčiny do taliančiny. Toto je niečo, čo vám naozaj pomôže v taliančine. Dobre, tak pozrime sa na aktívnu taliančinu, na prekladovú vetu zo slovenčiny do taliančiny. Chcú s nami ísť do fitka. Toto je celá štruktúra vety. Tu neprecvičujeme iba chcú, aj keď v tých prekladových vetách mám napísanú tému, ale v podstate to je len napísané. Je to len napísaná téma, pretože vy tam precvičujete všetko. Vy tam precvičujete chcú, vy tam precvičujete predložku, vy tam precvičujete neurčitok, ďalšiu predložku a slovíčka. Všetko, celú štruktúru vety tam precvičujete. To je tá aktívna slovná zásoba. A toto vám pomôže oveľa viac ako doplňovačka. Máme tam prekladové vety na volere, dovere, potere. Takže vy tu potrebujete vedieť, ako sa povie chcieť. Tieto modálne slovesá sa väčšinou mýlia. Čiže vy tam potrebujete vynaložiť veľkú námahu, pretože najskôr musíte identifikovať, ako sa povie chcieť. Čiže volere, dovere, potere. Ako sa to povie? Volere. Potom musíte vyčasovať volere do vhodnej osoby. Volere je nepravidelné sloveso. Čiže vogliono. A teraz slovosled.
V doplňovačke máte ten slovosled daný. Vy tam nemusíte nič robiť, nemusíte nič skladať, je to tam dané. Hej. V prekladovej vete potrebujete poznať aj slovosled a správnu štruktúru talianskej vety. Hej. Čiže námaha. Hej. Tam musíme naozaj vynaložiť námahu. Čiže vogliono nepôjde doslovne s nami con noi. Vogliono venire, pretože je sloveso vyčasované a za tým ide sloveso v neurčitku. Tieto dve musia byť pri sebe. A až potom idú ďalšie slovíčka. Čiže vogliono venire con noi in palestra. Tu sme už vynaložili veľkú námahu. A vy by ste sa mali sústrediť najmä na tú aktívnu taliančinu, pokiaľ chcete plynulo rozprávať. Dobre? Tréning aktívnej taliančiny, z čoho pozostáva? Takže pozrieme sa na ten obdĺžniček. Základ sú tieto 3 časy. Prítomný čas, il presente indicativo, zložený minulý čas, il passato prossimo a minulý čas nedokonalý, l'imperfetto. Nedala som na 3. miesto jednoduchý budúci čas, pretože keď sa študenti učia, začínajú sa učiť taliančinu, tak sa naučia prítomný čas, naučia sa tento zložený minulý čas, niekedy imperfetto, niekedy futuro semplice. Ale keď sa učíme tie časy, tak najdôležitejší je ten prítomný čas. Prítomný čas. Ten prítomný čas môžeme použiť aj na vyjadrenie budúcnosti, blízkej budúcnosti. Čiže ešte keď nepoznáme to futuro semplice, tak môžeme použiť prítomný čas a môžeme povedať domani, nejaké to slovíčko, ktoré nám pomáha určiť budúci čas. Čiže toto je základ. Zložený minulý čas nedokonalý. Dobre? A potom ďalšie časy. Jednoduchý budúci čas, il futuro semplice, jednoduchý podmieňovací spôsob, il condizionale semplice, a potom ďalšie 2 časy. Prítomný čas priebehový, il presente progressivo, práve teraz niečo vykonávam, alebo minulý čas priebehový, il passato progressivo. Dobre? A teraz, ako to funguje? No, v tréningu aktívnej taliančiny sa trénujú tieto časy najskôr zvlášť a potom spolu. Zvlášť a spolu. Je to pekne štrukturované, aby ste si zvykali používať jeden ten čas a potom pridať ďalší čas. Pridať ďalší čas a zase zopakovať prvý, druhý, tretí čas. Čiže je to takto štrukturované. No, koľko je dokopy tých prekladových vied? Vytvorila som pre vás 3034 prekladových vied. Zdá sa to naozaj veľmi veľa, keď počujete toto číslo. 3034 prekladových vied. Čo obsahujú tie prekladové vety? Prekladové vety obsahujú 600 slovies, viac menej, môže to byť aj viac, 600 slovies, najpoužívanejších 600 slovies, ktoré sa používajú viac menej v bežnej každodennej konverzácii a komunikácii. Prečo tam nie je, že 3000 slovies? Keby ste si povedali, dobre, tak každá prekladová veta má jedno rozdielne sloveso. Nie je to tam preto, lebo tréning aktívnej taliančiny pozostáva z opakovania. Opakovania slovies. Opakujú sa tam tie slovesa v týchto rôznych časoch. A o to nám ide. My si potrebujeme utvrdiť tie vedomosti. Pretože najdôležitejšia vec v jazyku nie je ísť ďalej s gramatikou a ďalej a naberať. Nie. Najdôležitejšia vec je opakovať. Čiže tréning aktívnej taliančiny je založený na opakovaní slovies a v týchto prekladových vetách je viac menej 2300 kľúčových slov. To sú tie slovíčka, ktoré sa používajú každodenne, bežne, v každodennej bežnej konverzácii. To sú veľmi dôležité slovíčka. Nie sú tam slovíčka, ktoré nebudete potrebovať v tej každodennej bežnej konverzácii. Možno tam je nejaká terminológia občas,
je to možné. Ale je tam viac menej 2300 kľúčových slov. Dobre?